Od objavenia zvitkov pri mŕtvom mori uplynulo viac ako polstoročie. Od tých čias vyvolávajú v kruhoch historikov, teológov aj archeológov búrlivé diskusie a protichodné názory a neutichajúce vlny dohadov. Priniesli moderné technológie nový pohľad na toto 2000 ročia staré tajomstvo? Dozvieme sa viac o najstaršom známom biblickom rukopise o záhadných zvitkoch od mŕtvého mora? Je možné, že v útržkoch starovekých dokumentov sa ukrývajú správy a svedectvá, ktoré zmenia alebo upravia dnešné vnímanie judaizmu a kresťanstva? Tisícky fragmentov poškodených zvitkov objavených v jaskyni nedaleko mŕtvého mora ostávajú dodnes nielen nepreložené, ale ich dokonca nikto neprečítal. Dokáže súčasná veda vdýchnuť život starovekým listom histórie a priblížiť nás vzdialeným časom Kristovho života? Je medený zvitok akýmsi zvláštnym znamením ukazujúcim cestu za pokladom neslýchanej ceny? Alebo je táto viera len pradávnou ľudovou perou? Môže objav druhého medeného zvitku odhaliť chodník k utajenému pokladu? Jestvujú ešte ďalšie dokumenty, možno staršie ako objavené zvitky, ktoré pred nami dlhé stáročia ukrýva prach kdesi v stovkách neobjavených komôr v jaskyniach nedaleko zrúcaniny Kirbetku Mrán? Môže sa stať, že sme skutočný originál ešte nenašli a že odpoveď na tajomstvo vzniku starého zákona sa ukrýva celkom inde? Umožnili najnovšie objavy osvetliť záhady židovského mysticizmu a pôvod kresťanstva? Jestvuje dôkaz, že starý zákon, ako ho poznáme z Biblie, je verným znením starovekých príbehov? Aké tajomstvo sa ukrýva v doteraz nepreložených textoch alebo neobjavených jaskyniach nad útesmi mŕtvého mora? Tajomstvá, ktoré si nevieme vysvetliť. Hádanky, ktoré sa priečia rozumu. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Stretnutie so záhadami, ktoré môžu navždy zmeniť náš život. Stojíme tvárou v tvár najväčším rébusom histórie. Veľké záhady sveta vystupujú na povrch a zasahujú do nášho života spôsobom, aký si ani nevieme predstaviť. Slovenská televízia uvádza americký dokumentárny seriál Veľké záhady. Záhada zvitkov od mŕtvého mora. Kedysi dávno bývalo celé údolie rieky Jordán obrovským jazerom. Dnes z neho ostala len neveľká, nízko položená plocha slanej vody, na celom svete známa pod menom Mŕtve more. Jeho okolie je posiate stovkami jaskýň vyhlbených vo vysokých, takmer nedostupných strmých útesoch. Biblia rozpráva, že ani samotný kráľ Saul s 3000 mužov nedokázal v týchto jaskyniach nájsť Dávida. Už vtedy boli pre človeka ťažko prístupné. Aké šťastie teda musel mať mladý beduínsky pastier, ktorý pri hľadaní zatúlanej ovce zo svojho stáda hádzal kamienky do tmy jednej z jaskýň a celkom náhodou tak natrafil na najúžasnejší archeologický objav storočia. Objavil skrýšu starovekých dokumentov, ktoré azda navždy zmenia biblické štúdia a naše vnímanie starovekých proroctiev. Beduíni boli spočiatku sklamaní. Objavili totiž len obyčajné staré keramické nádoby, v ktorých našli páchnúce a rozpadávajúce sa zvitky zvieracej kože. Azda aj prišli na to, že na útržkoch je čosi napísané, ale nikto z nich čítať nevedel. Napriek tomu sa rozhodli svoj objav odniesť. Koža možno nebude až taká stará a budú si z nej môcť vyrobiť praktické remienky. Beduíni však vedeli o starožitnostiach, ktoré môže púšť ukrývať, a tak spolu s objavom prišli na trh do Betlehema, kde sa zvitky dostali do rúk príštipkára a priekupníka so starožitnosťami menom Kando. Ten ich odniesol arcibiskupovi sýrskej ortodoxnej cirkvi v Jeruzaleme, ktorý od neho 4 zo 7 zvitkov odkúpil a na obyčajný inzerát ich predal do Spojených štátov amerických. Bolo to azda šťastie alebo prozreteľnosť, že ich kupcom bol istý Izraelčan, ktorý ich neskôr priniesol naspäť do Izraela. Bol som prvým Američanom, ktorý tieto zvitky videl.
V roku 1948 mi ich priniesli, aby som ich ohodnotil a vyfotografoval. Okamžite som rozpoznal, že pochádzajú z 1. až 2. storočia pred Kristom. Najstarším zvitkom je dnes už slávny zvitok nazvaný Izajáš A. Z historického hľadiska sú tieto zvitky bezcenné, napriek tomu ide o najúžasnejší biblický rukopis všetkých čias. Veď som sa tak dostali do rúk biblické pramene aspoň o 1000 rokov staršie ako všetky dovtedy známe zdroje. Potvrdia alebo nebodaj vyvrátia biblický starý zákon. Objavenie a možnosť predaja nových zvitkov viedlo v Izraeli nie k zlatej, ale k zvitkovej horúčke. Tá pochopiteľne zaviedla archeológov do ďalších 10 jaskýň nedaleko Mŕtvého mora. Od chvíle, ako sa odhalila skutočná hodnota objavu, začali s archeológmi súťažiť v hľadaní zvitkov beduíni. Zatiaľ, čo archeológovia pedantne prekopávali viaceré kumránske jaskyne, beduíni len o niekoľko metrov ďalej v jaskyni číslo 4 objavili pri svojich pretekoch ďalších 800 zvitkov starého zákona. Zachytávali každú jednu zo známych biblických kníh s výnimkou knihy Ester. Od fantastického objavu zvitkov uplynulo už viac ako pol storočia, no väčšina ľudí ešte stále nevie vôbec nič o rozporuplných diskusiách, ktoré pri interpretácii zvitkov dodnes trvajú. Len málo kto chápe, aký majú vplyv na pochopenie vzniku kresťanstva. Alebo ak chcete, do akej miery potvrdzujú hebrejský starý zákon. Po prvý raz v histórii sa vedcom ponúka autentický a celkom nový pohľad na judaizmus v podobe, akú mal v časoch Ježišovho života. Majú slová zapísané na staručkom pergamene skutočne takú moc, že by mohli zmeniť dejiny a spochybniť vieru Židov a kresťanov na celom svete? Môže to byť dôvod, pre ktorý sú zvitky tak prísne strážené pred verejnosťou? V roku 1953 v Jeruzaleme zostavili medzinárodný výskumný tím, ktorý triedil a klasifikoval fragmenty. Väčšina zvitkov bola pomerne ľahko čitateľná pre tých, ktorí vedeli po hebrejsky a aramejsky. V roku 1958 americkí a izraelskí vedci publikovali 7 nepoškodených zvitkov a od tej chvíle sa na verejnosť nedostal žiadny ďalší preklad. Pôvodná skupina výskumníkov považovala projekt za riskantný a niekoľko ľudí pred ukončením práce zomrelo. Čo bolo na starých zvitkoch zo zatuchnutej jahňacej kože také lákavé, pochopiteľne okrem obrovskej peňažnej odmeny, že sa kvôli jedinému útržku archeológovia a beduínski pastieri pretekali v kopaní v niekoľkometrových nánosoch netopierieho trusu? Zvitky obsahovali rukopisy každej jednej biblickej knihy s výnimkou knihy Ester a navyše aj rukopisy z obdobia, v ktorom sa zrodilo moderné chápanie kresťanstva a judaizmu. Dovtedy sa za najstaršiu verziu považovala takmer kompletná verzia starého zákona, datovaná do roku 890 po Kristovi, ale zvitky od Mŕtvého mora siahajú až do 2. storočia pred Kristom. Biblický text nás teda prenáša o 11 storočí bližšie časom, keď sa zaznamenané udalosti azda odohrávali. Vedci a teológovia získali ďalšie dôkazy o tom, že súčasná podoba starého zákona bola v Kristových časoch nielen známa, ale aj uctievaná. Oveľa väčším prekvapením však bolo zistenie, že napriek 1000 rokom a mnohým prekladom do stoviek jazykov ostáva pôvodný text Biblie takmer nezmenený. Zvitky nás na jednej strane prenášajú o 1000 rokov bližšie k biblickým udalostiam, informujú nás však o čomsi oveľa závažnejšom. Biblia, ktorú si dnes kúpite, mohla byť vytlačená v roku 1987. Jej obsah je však starý niekoľko 1000 ročí. Podobne ako 2000 rokov starý rukopis objavený v jaskyniach v Kumráne síce pochádza z konca minulého letopočtu, je však tiež len kópiou oveľa staršieho originálu. Zvitky vyvolávajú otázku len s malou nádejou na jej zodpovedanie. Kto ich napísal a ukryl v jaskyniach? Ide o prepisy vzdelaných pisárov z nedalekej osady v Kumráne, alebo podľa predpokladov iných vedcov pochádzajú z veľkej knižnice v Jeruzaleme a pred rímskymi okupantmi ich ktosi prozreteľne ukryl do jaskyne? V súčasnosti prevládajúcou a všeobecne akceptovanou teóriou je teória o komunite Esénov. Väčšina bádateľov sa domnieva, že 800 rukopisov objavených v kumránskych jaskyniach je dielom pisárov, ktorí žili v Kumráne a ktorých hlavným poslaním bolo verne prepisovať posvetné riadky. Iná skupina vedcov zastáva názor, že ide o knihy z jeruzalemskej knižnice, ktoré sa ukryli kňazi v období prvej vzbury Židov proti nadvláde Ríma.
Profesor Norman Golb z Univerzity v Chicagu ide dokonca vo svojich tvrdeniach tak ďaleko, že v Kumráne neexistovala žiadna náboženská komunita a ruiny Kumránu nemajú so zvitkami v jaskyniach vonkoncom nič spoločné. Dôkazy doposiaľ svedčia najmä v prospech teórie o kumránskej komunite Esénov, ale aj tento názor má slabé miesta. V prvom rade nie všetky zvitky sa objavili pri Kumráne. Teóriu o Esénoch môže vyvrátiť aj dnes slávny medený zvitok, ktorý nasvedčuje existencii zámožnejšej komunity ako esenskej. Zdá sa, že zvitky od Mŕtvého mora môžu výrazne osvetliť niektoré staré, pretrvávajúce otázky ohľadom veku a autorstva Starého zákona a takisto o vzniku a šírení kresťanskej náuky. Z neznámych príčin sa však v lúštení zvitkov pokračovalo až po dlhých 10-ročiach zápasu o možnosť odhaliť posolstvo zapísané na koži. Čo znemožňovalo ďalšie bádanie, uverejnenie a prečo sa takmer 40 rokov o zvitkoch mlčalo? Na túto otázku doposiaľ nikto neodpovedal. Koniec koncov, medzi zvitkami od Mŕtvého mora sa nenachádzalo nič, čo by uspokojilo hlad po senzáciách. Pokiaľ ide o jednotlivé zvitky, žiaden sa nestratil a nikto nič neukradol. A navyše, biblické texty, ktoré tvoria asi štvrtinu všetkých zvitkov, znejú presne tak, ako ich poznáme. Ostatné zvitky nám prezrádzajú čosi viac o judaizme z obdobia stavby druhého jeruzalemského chrámu. Prezrádzajú, akých zákonov sa ľudia pridržali a navyše umožňujú jedinečný prienik do sveta roztriešteného náboženskými a sociálnymi revoltami. To, čoho by sa judaizmus alebo kresťanstvo mohli obávať, ostáva však zatiaľ neobjavené alebo skôr utajené. Zdá sa však, že existuje mimoriadne vážna príčina, prečo sa preklady zvitkov zakázali. Sága zvitkov od Mŕtvého mora pokračuje už vyše polstoročia a nedá sa s istotou povedať, či sa už podarilo nájsť najvýznamnejšie dokumenty. Čo sa ešte ukrýva v jaskyniach vyhlbených človekom a čaká na chvíľu svojho objavu? Môžeme predpokladať, že archeológovia alebo ich často rýchlejší súperi, kočovní beduíni, objavia ešte starší, posvetnejší text? Čo ak je 800 doteraz známych zvitkov len malým zlomkom knižnice druhého veľkého chrámu v Jeruzaleme? Ukrývajú ešte ťažko prístupné jaskyne originálne spisy Ezechiela, Daniela či dokonca Mojžiša? A čo vlastne obsahuje onen slávny medený zvitok? Bude to možno znieť ako scenár Spielbergovho filmu. V medenom zvitku sa však opisuje cesta, ktorá vedie k obrovskému pokladu. Ide o poklad v doslovnom slova zmysle. Zlato a striebro v tehlách a prútoch, šperkoch či minciach. Skrátka niečo, čomu hovoríme bohatstvo. Pomôžu nám technológie 21. storočia osvetliť niektorú z doterajších záhad? Veľké záhady. V roku 1991 sa zvitky od Mŕtvého mora opäť dostali z temnoty vekov do svetla študovní a vedy. Huntingtonská knižnica v Kalifornii umožnila všetkým zainteresovaným vedcom prístup ku fotokópiám zvitkov. Poprvý raz v histórii sa tak ich lúštením mohli zaoberať vedci na celom svete. Ešte v tom istom roku uverejnila Biblická archeologická spoločnosť počítačovú verziu textov a takisto ich dvojzväzkové knižné vydanie. A na dôvažok Izraelský pamiatkový úrad oznámil, že uverejní kompletné autorizované mikrofilmové vydanie s komentármi a podrobnými vysvetlivkami. Historici, teológovia, archeológovia a jazykovedci majú od tých čias k starovekým textom prístup. Znamená to však, že je tam všetko, čo chceme vedieť? Roky sme si mysleli, že neexistujú ďalšie zvitky. Verilo sa, že beduíni našli všetko, čo mohli nájsť. Dnes však vieme, že to nie je pravda. Len nedávno sa akoby zázrakom objavil v Jeruzaleme prepis strateného náboženského textu nazvaný Zvitok Aniela. Jeho autor opisuje víziu, v ktorej ho osloví aniel a spolu s ním navštívi nebo. Beduín Mohamed Edip tvrdí, že v neprekopaných jaskyniach sa ešte ukrýva mnoho zvitkov a jedným z nich má byť aj akýsi, ktorý sa dá čítať pomocou prstov. Profesor John Stragnell, ktorý spolupracoval vo vedeckom týme v 50. rokoch, hovorí, že dva zvitky vlastní súkromný majiteľ a jeden z nich vraj zaznamenáva celé znenie Enochovej knihy. Ja sám sa podieľam na projekte, ktorý vyhľadáva v zemi ukryté dokumenty pomocou špeciálneho radaru a iných technológií. Na kumránskej plošine sa pokúšame zachytiť terénne anomálie, ktoré by prezradili ľuďmi vyhlbené priestory. Hľadáme objekty umiestnené v hĺbke možno 15 metrov, do ktorých sa vchádza tajnou chodbou. Nepochybujeme
vieme o tom, že na ukrytie pokladu nesmiernej ceny boli ľudia schopní zhotoviť zložité úkryty. Americkí výskumníci dr. Gary Collett a Aubrey Richardson dokázali pomocou zariadenia analyzujúceho molekulárnu frekvenciu, že približne 10 metrov pod povrchom sa zrejme nachádza pevne uzatvorená jaskyňa, ktorej šírku odhadol na 3,5 až 5 metrov. Zariadenie ďalej indikuje, že v jaskyni sa pravdepodobne nachádza keramika a pergamen, koža, drevo, viaceré druhy kovu a medzi nimi aj medený objekt, možno ďalší medený zvitok. Uvažujeme, že ďalšie nálezy zvitkov z jaskýň budú tými najvýznamnejšími zo všetkých doteraz objavených. Ináč by si kňazi neboli dali toľkú námahu, aby ich ukrývali na takých nedostupných miestach. A myslím, že je celkom reálne, ak sa tieto tajné jaskyne stali úkrytom najstarších originálnych rukopisov Starého zákona. Odborníci, zaoberajúci sa zvitkami, veľmi dobre vedia, že objavenie textu je len začiatkom zložitého bádania. Veď napokon, ak nedokážeme zvitky prečítať, ostávajú pre nás naďalej záhadou. Od chvíle, ako zvitky opustili svoju 2000 rokov starú skrýšu, mnohé z útržkov začali tmavnúť a stávali sa nielen čoraz krehkejšími, ale aj nečitateľnejšími. Ak budeme schopní tieto fragmenty čítať, spoznáme rozdiel medzi úplným a čiastočným prameňom, medzi poznaním a predpokladom. Medzi najnovšie postupy pri výskume zvitkov patrí digitálna infračervená fotografia a senzorové technológie na diaľkové ovládanie. Využívanie digitálnych obrazových technológií, ktoré boli ešte len nedávno ťažko prístupné, umožňuje štúdium dosiaľ nečitateľných útržkov zvitkov. Infračervené fotografie jednotlivých fragmentov naskenujeme do počítača a ďalej upravujeme do takej podoby, aby bol obraz čo najjasnejší a najčitateľnejší. Na tomto zvitku je úryvok z knihy Job a na obrazovke je celkom nečitateľný. Po digitálnych úpravách sa text zvýrazní vo farebnej alebo čierno-bielej verzii. Takisto sme schopní niektoré nečitateľné písmená alebo celé pasáže elektronicky vyňať a preniesť ich na nové pozadie, na ktorom sa umožní ich ľahšie štúdium aj preklad. Využívanie dokonalejších postupov zvyšuje nádeje vedcov a historikov na pochopenie starovekých dokumentov. Nielenže je možné osvetliť tmavé fragmenty zvitkov, ale aj opäť poskladať neúplné pasáže a vložiť ich na pôvodné miesto v texte. Na zvitku s textom knihy Job je veľa poškodených miest a zub času z neho mnohé súčasti oddelil. My sa usilujeme čo najväčšmi zvýrazniť poškodené miesta a potom podľa textu na jednotlivých fragmentoch robíme rekonštrukciu a hľadáme ich pôvodné miesto na zvitku. Ako vidíte, útržky do seba dokonale zapadajú. Polovica písmena sa zachovala na zvitku a druhá polovica ostala na odtrhnutom kúsku. Pomocou infračervenej fotografie sa nám už podarilo rozlúštiť tisícky zlomkov, napriek tomu však dodnes ostáva mnoho pasáží nečitateľných. Vyprahnutá púštna krajina na pobreží najhlbšej tektonickej preliačiny na svete, Mŕtvého mora, sa rozprestiera len niekoľko kilometrov od Jeruzalema. Mnohí vedci sa domnievajú, že pôvod zvitkov treba hľadať v tomto biblickom meste. Navyše, väčšina bádateľov predpokladá, že mnoho archeologických a biblických pokladov ostáva pred svetom aj naďalej ukrytých. Môžu to byť materiálne svedectvá, ale aj písomné pamiatky, či dokonca poklad obrovskej ceny, o ktorom hovorí aj záhadný medený zvitok. Medený zvitok je výnimočným nálezom medzi ostatnými kumránskymi zvitkami od Mŕtvého mora. Nie len preto, že je zhotovený z kovu a nie z pergamenu. Mimoriadný je predovšetkým jeho text a charakter, akým je napísaný. Medený zvitok je skutočnou záhadou medzi záhadami. Nevyrobili ho totiž zo zvieracej kože, pergamenu ani z dostupného papyrusu. Na zaznamenanie výnimočnej správy použili mäkký medený kov. Zvitok je široký približne 30 cm a pozostáva z navzájom spojených tenkých listov krehkej medenej fólie. Neobjavil ho niektorý z beduínov, ale profesionálny archeológ a na rozdiel od pergamenových zvitkov nebol uložený v keramickej nádobe. Archeológovia ho objavili v roku 1952 a pozostával z dvoch samostatných častí z oxidovanej medi, ktorá sa pri dotyku rozpadávala na kúsky. Počiatočné pokusy zvitok rozvinúť nemali úspech. Zdalo sa, že nikoho veľmi nelákalo dozvedieť sa, čo sa na medenom zvitku píše.
Objav sa automaticky doručil výskumnému tímu doktora Milika, ktorý nález základne popísal, ale otvorenie zvitku sa zdalo nemožné a nikto sa do podobného rizika s nadšením nehrnul. Aj na prestížnej univerzite v Manchestri putoval medený zvitok z ruky do ruky ako horúci zemiak. Po dlhšom čase niekto odporučil odovzdať chúlostivý predmet Manchesterskej akadémii vied a techniky. Jej pracovník dr. Wright Baker vymyslel jedinečné riešenie. Zvitok sa totiž nepokúsil rozvinúť, ale namiesto toho obe jeho súčasti rozrezal na 23 častí. Prácu ukončil v januári 1956, takmer 4 roky po objavení medeného zvitku v púšti pri Mŕtvom mori. Mohlo sa začať s lúštením textu. A vtedy prepuklo skutočné vzrušenie. Na veľké prekvapenie všetkých sa na medenom zvitku píše o obrovských pokladoch ukrytých na rôznych miestach. Dokonca sú uvedené presné údaje, kde treba hľadať a koľko bohatstva sa tam skrýva. Jedna časť textu na zvitku napríklad doslova hovorí: na vrchu Gerizim, pod schodiskom veľkej podzemnej dutiny, sa ukrýva truhlica s pokladom a 60 talentov striebra. Neďaleko prameňa Bet-Sham ukryté sú nádoby so zlatom, obetinami a striebrom o váhe 600 talentov. Vo veľkom podzemnom tuneli pri hrobkách vznešených oproti hlavnému domu mŕtvych sú skvosty vážiace 71 talentov a 20 mín. Dnes nikto nepozná presný ekvivalent talentov a mín, no predpokladá sa, že jeden talent zodpovedá 11 až 35 kilogramom. Preto bádatelia predpokladajú, že cena týchto pokladov môže byť skutočne ohromujúca a že zodpovedá dnešným miliardám dolárov. Prvým, kto čítal medený zvitok, bol doktor Allegro. Usúdil, že poklady by mali byť skutočné, pretože ich opis nesprevádzal žiadny fantastický príbeh ani kvetnatý literárny štýl. Ide len o strohé a vecné vymenovanie predmetov, ich množstva a opis miesta ich uloženia. Hľadanie pokladu pokračuje už dlho, no nikto doposiaľ nič nenašiel. To neprekvapuje ani doktora Milika a jeho spolupracovníkov. Je totiž zástancom názoru, že oslňujúce množstvo bohatstva, o ktorom sa zvitok zmieňuje, je len prejavom prastarých povestí a povier. Nikto samozrejme nevie, na ktorej strane je pravda. Zdá sa však, že označenia lokalít sú na zvitku zoradené podľa istého geografického poriadku. Väčšina tých miest by sa mala nachádzať v okolí Jeruzalema, Jericha a Kumránu. Tomu nasvedčuje aj výskyt ostatných zvitkov od Mŕtvého mora. Ale to nie je všetko. Najmä posledná časť tohto pravekého zoznamu pôsobí mimoriadne lákavo. Hovorí, že v podzemnej dutine, ktorá sa nachádza v hladkej skale neďaleko Koklitu a pri ktorej severnom východe sú umiestnené mnohé hrobky, sa nachádza kópia toho istého textu spolu s vysvetlivkami, mierami a presným opisom každého z predmetov pokladu. No a nám ostáva len zistiť, kde sa tak asi spomínaný Koklit nachádza. Môže byť medzi kovovými predmetmi, ktoré sa ešte stále ukrývajú v neprebádaných jaskinných otvoroch a chodbách v púšti pri Kumráne aj záhadný druhý zvitok? Neutíchajúce nepokoje na Blízkom východe sťažujú zložitý výskum. No aj bez nových objavov ostávajú tisícky útržkov kumránskych zvitkov nerozlúštené. Najväčší z pokladov sa totiž možno ukrýva práve na týchto krehkých kúskoch staručkej spráchnivelej kože. V poslednom období sa nepodarilo objaviť žiadne ďalšie zvitky, ale tie, ktoré už poznáme, zďaleka nevydali všetky svoje tajomstvá. Až dnes začíname pomocou nových technológií objavovať posolstvá z nehodnotených fragmentov. Príbeh sa ešte zďaleka nekončí. Ukrývajú sa kdesi pod povrchom púšte pri Mŕtvom mori ďalšie jaskyne, ktoré môžu ešte väčšmi obohatiť duchovné poklady, uchovávané ústnym a písomným podaním už tisícročia? Dnes sú zvitky od Mŕtvého mora prístupné vede aj ďalšiemu podrobnému štúdiu a všetci s napätím očakávajú, aké neznáme tajomstvá ešte vydajú svetu. Objaví v budúcnosti niekto kľúč, ktorým sa na mieste, do ktorého 2000 ročia nevkročila ľudská noha, otvorí brána k oslepujúcemu pokladu? Na zvitkoch od Mŕtvého mora vedci objavili mnoho celkom neznámych a znepokojujúcich textov. Biblické knihy sú však zapísané tým istým jazykom a tými istými slovami, ako ich poznáme aj dnes, a zatiaľ ide o najstarší známy písomný biblický prameň. Mnohým ľuďom na svete toto posolstvo celkom stačí.
Na slovenskom znení spolupracovali Silvia Rupeltová, Alfred Svan, Peter Kolárik, Daniel Peško, Monika Korenčiová a Juraj Ploskuňák. Slovenská televízia 2006.